On sílu dáva, kto smiele dá, jasný cíl už má. Chválne písni, drahý Pane náš. Chválne písni, drahý Pane náš.
čím byť si s tebou rád. Ty môj si púšť, veľa cestím sežať, žrtlom slovne pevne žať, žiť si láskav sám, čím byť si s tebou a rieka tečie, prudíňa breh, okolo nás stráca sa topiaci sneh. Pramení viery je života zdroj, stokrát a klamstiev tu schádzajú boj. Keď príde šanca, stačí viera čistá, len odvahu nájsť, v hrudi bije zvon. Tá šanca aj dnes vôbec nie je istá, chceš vyhrať boj, musíš pravdou ísť von. Pod hladinou rieky viac neklesnú, to kam chce patrí, nesmie zabudnúť. To stále láka, ich poznania tam, tam stane sa rieka, viac nepriechodná. Keď príde šanca, stačí viera čistá, len odvahu nájsť, v hrudi bije zvon. Tá šanca aj dnes vôbec nie je istá, chceš vyhrať boj, musíš pravdou ísť von. Vlny sa zvonia, keď nastane deň, nenávisť pýcha, to bude zlý sen. Priateľstvo, láska, nech sa prejaví, v oblakoch nádej nám sa nezjaví. Keď príde šanca, stačí viera čistá, len odvahu nájsť, v hrudi bije zvon. Tá šanca aj dnes vôbec nie je istá, chceš vyhrať boj, musíš pravdou ísť von. Kam rieka tečie, kam vchádza prúd, loďou sa nesiem, skúšam neuhnúť. Marnosť a úzkosť, keď strieda sa v nás, po vlnách rieky ich utopí čas. Keď príde šanca, stačí viera čistá, len odvahu nájsť, v hrudi bije zvon. Tá šanca aj dnes vôbec nie je istá, chceš vyhrať boj, musíš s pravdou ísť von. Keď príde šanca, stačí viera čistá, len odvahu nájsť, v hrudi bije zvon. Tá šanca aj dnes vôbec nie je istá, chceš vyhrať boj, musíš s pravdou ísť von. Ďakujeme za tieto radostné piesne. Jedno anglické slovíčko existuje, ktorému myslím, že rozumejú všetci Slováci. Čo si myslíte, ktoré slovíčko to môže byť? Happy. Určite poznáte, že pieseň o Happy Day, napríklad, áno. Čo znamená vlastne happy? Môžeme, tí mladí už vedia. Vy starší. A v podstate sa stala taká špeciálna vec, že mladí ľudia, alebo vôbec keď sme postavili to stanové mestečko, tak to začalo tak žiť tým šťastím, tým happy. A jeden mladý muž prišiel s nápadom, nechcem ukazovať prstom, a v zelenom tričku, tak pri mixpulte
povedal, že správame nejakú tú pieseň, tú happy, viete, tú happy. Ja síce neviem, o čo sa jedná, ešte som to ani nevidel. A z toho vzniklo video. Chcete vidieť to video happy? Nazvali sme ho, že Happy IFJ. Kto chce vidieť Happy IFJ? Aha, málo nás je. Nič, musíme ísť ďalej. Tak kto chce vidieť Happy IFJ? No, už je to lepšie. Prosím vás pekne, v tom videu, kde tí bratia Rómovia hovorili, že máme akoby tancovať, plesať a tak ďalej, tak prosím, aby ste neboli pobúrení tým, ak by ste také niečo videli, lebo Happy IFJ je aj možno o tomto. Ale pozerajte za tým vyšší zmysel. Takže prosím o video Happy IFJ na námet mladého muža v zelenom tričku z Popradu. V rámci toho stanového mestečka bol práve takýto tanečný workshop pre tie decká, ktoré vlastne prišli zo sídliska.
a samozrejme mladí sa zapojili k ním. A my sme si vtedy vlastne si všimli tam veľmi dobrú tanečníčku, to je vlastne naša kamarátka z Prahy, ktorá začala chodiť k nám do skupinky aj do zboru. A my sme si ju pozvali, pretože ona chce ten tanec trošku začať vnímať cez ten duchovný rozmer. To znamená, že keď ste tam videli, tak ona vždy tak sa snažila akoby tak aj vysvetliť, že čo to vlastne znamená. To znamená, že tam, keď ste videli, jak tí pochodujú a vlastne tak tešia sa tí mladí ľudia v tom videu, znamená, že vychádzajú z Egypta do Kanánu. Dobre? Takže skúste sa takto vnímať a hneď sa vám na to, aha, dobre, tak to môže byť. Hej. Ale ono to tak v podstate, ona vždycky sa snaží v podstate ten pohyb, keďže vlastne bola na to zvyknutá a teraz zmenila aj svoj pohľad a vníma akoby tú duchovnú cestu, tak snaží sa tie veci prepojiť. Takže tí, ktorí mali tendenciu to trošku odsudzovať, tak aby ste vedeli, že hľadajme za tým vyšší zmysel a vnímajme tie veci v ďaleko z väčších perspektív, vo väčších súvislostiach. Teraz budem rád, keď mladí ľudia budú v pozornosti, pretože budem potrebovať ich pomoc. Už minulý rok v Banskej Bystrici a vo Zvolene, keď sme tak trošku zdieľali sa, tak sme si uvedomili, že keď chceme niečo hodnotiť, chceme sa nejak povzbudiť, chceme vnímať, čo za tým všetkým, čo sa všetko udialo, aké sú vlastne výsledky, tak som si uvedomil, že nie je možné spočítať. Teraz, že čo? Ja teraz by som poprosil, aby mladí ľudia chodili tu na pódium, pretože ja im každému dám jeden papier. Takže kľudne nech sa páči. Takže nie je možné spočítať, poď Lukáš, už tu môžete stáť, ostatní, postupne. Nie je možné spočítať zasiaté slovo. Toľko slov, koľko ste už aj vy zasievali ešte predtým, ako mladí ľudia sem prišli. Tiež nie je možné spočítať, koľko modlitieb bolo vyslaných. To bolo kvantum modlitieb nielen ľudí z Bratislavy, ale z rôznych končín, Slovenska, Česka. Viem, že aj v zahraničí sa modlili. Toto preskočím. Ideme pozitívne hovoriť. Ako som už spomínal, čísla nie sú dôležité. Ale predsa radi sa chceme povzbudiť. Čo sa vlastne udialo? Čo za tým všetkým sa udialo? Takže môžem tomu niekomu dať? Jedna veľmi pozitívna správa je to, že ešte niekedy ku koncu júna sme mali zhruba tak 40-50 nahlásených účastníkov, ktorí boli aspoň na týždeň, ktorí mohli na týždeň prísť. Medzi tým sa ale stav zmenil. Takže vidím ako ďalší zázrak. Pretože minimálne tí, ktorí prišli aspoň na jeden týždeň, mládežníkov, účastníkov Youth for Jesus bolo 90. Rýchlo sa to zmenilo. Keď vidím týchto 90, toto číslo 90, nie sú tu všetci, lebo niektorí už museli odísť, ale cca 60 mladých ľudí, dokonca v jeden týždeň nás bolo 70 na tomto mieste. O týchto mladých ľudí bolo potrebné sa starať. Tí, ktorí ste mali možnosť nás nachovať, zabezpečiť naše telesné potreby, naozaj patrí veľká vďaka. Keď vnímam, že niektorí naozaj skoro ráno tam chodili, niektorí si zobrali dovolenky preto, naozaj vďaka za to. Chcem poďakovať ale aj tým, pretože keď tu človek mesiac funguje, nemôže si zobrať celý šatník. Takže ďakujeme všetkým tým, ktorí prali, prádlo. Takže i za to veľká vďaka. Títo mladí ľudia potrebujú vedľa vás, alebo vás mať vedľa seba. Takže ďakujem za každého človeka, ktorý podal ruku, povzbudil, usmial sa, modlil sa s nimi. Nejdem ani menovať, vy každý viete, kto bol a kto nebol. Ale chcem ďakovať i tí, ktorí sa neboli, ale ste na diaľku na nás mysleli a modlili sa a boli ste spojení spolu s nami. Takže vďaka za týchto mladých ľudí. 90. Samozrejme, bolo ich viac, pravdepodobne viac ako 100, ale niektorí prišli nejaké 2-3 dni.
ale 90 bolo tých, ktorí minimálne na jeden týždeň prišli. Takže som za to Pánu Bohu vďačný. Títo mladí ľudia v spolupráci spolu s vami, lebo my ste naplánovali Dni zdravia, ale nikto to musel urobiť, keďže vy ste boli v práci, mali ste rôzne povinnosti. A musím povedať, že som vďačný za počet návštevníkov, ktorí navštívili Dni zdravia. Tých bolo 700. Bolo 700 účastníkov a keď si človek uvedomí, koľko slov tam zaznelo, tak som si vlastne uvedomil, keby sme len jednému človeku venovali 30 minút, čo bolo minimálny čas, tak sme venovali tým ľuďom 21 000 minút. Schválne to nehovorím na hodiny a podobné čísla, ale minúty, pretože mnohokrát to bolo, naozaj sa hrá o minúty. Ide niekedy veľmi krátky čas, kedy ľudia môžu vnímať nás. Rád by som uvedol takú ešte dve štatistiky, čo sa týka dňov zdravia. Bolo veľmi príjemné zistiť, že keď sme postavili tie stánky a teraz tí mladí ľudia chodili vlastne okolo tých zastávok, okolo tých námestí a pozývali tých ľudí. Tak sme zistili, že štatisticky, že 50% práve prišli tí na tieto dni zdravia, ktorí boli oslovení v ten deň, v ten daný moment. Možno pre vás taká informácia, ale pre nás spätne tiež, že je dôležité ten ľudský faktor. Viete, koľko bolo rozdaných brožúr? Najprv 70 000, potom sa dotlačilo ďalších 20 000. 90 000 brožúr išlo v Bratislave. 50% na dni zdravia prišli tí, ktorí boli oslovení v ten deň. Nech vám to teraz totálne, ale totálne šrotuje, čo s tým spravíte v ďalších dňoch. Zaujímavé ale pre vás, pre povzbudenie, pretože vy ste boli veľmi, veľmi odhodlaní najprv tých 70 000 brožúr rozdať. A na dni zdravia prišlo 30% z toho, čo je veľmi krásne číslo. Takže vďaka vám za to, že ste rozniesli. My sme veľmi radi, že s mladými ľuďmi sme mohli pochopiť to Ježišové poslanie, že je potrebné pomáhať manuálne, sociálne. A my sme veľmi radi, že cirkev adventistov má veľkú perlu. Viete, čo je to? Perla adventizmu? ADRA. Humanitárna organizácia ADRA. A my sme aj práve v spolupráci s ňou pomáhali na rôznych miestach. A verím tomu, že vďaka tomu máme dobré kontakty nielen v mestskej časti Petržalka, ale v ďalších kútoch Bratislavy. A veľmi ťažko sa to počítalo. Ale viem, že minimálne 2000 hodín sme odpracovali tento mesiac. Podľa mojich odhadov to bolo viac ako 2000, ale radšej som bol skromnejší. Priatelia, rozdali sme tisíce letákov, tisíce brožúr, tisíce časopisov a kníh. A dovolím si len jedno číslo dať do povedomia, pretože si myslím, že je to veľmi dôležité. Takže okrem toho, že sme zasielali slovo, tak sme zasielali slovo i v podobe Biblie. Celé. A možno to bude pre niekoho málo, pre niekoho veľa, ale je to veľmi pekné a povzbudivé číslo. Za tento mesiac, čo sme tu, sme rozdali 400 Biblií. Za celú históriu Československej únie v rámci Youth for Jesus, Mladí pre Ježiša, sme zatiaľ odprednášali asi najviac prednášok. To aj vďaka tomu, že ste sa rozhodli to urobiť na viacerých miestach, aby sme boli bližšie k ľuďom v rámci Bratislavy. A bolo odprednášaných celkovo 50 prednášok z cyklu Dotkni sa neba. Za tento jeden mesiac. Prekonali sme ďalší rekord, pretože v rámci tohto roka, tak ono očakáva sa od Bratislavy, aby sa rekordy prekonávali, prednášalo 23 mladých ľudí.
Ja si myslím, že to je obrovská výzva, obrovský potenciál pre ľudí z cirkvi. Pretože mojou túžbou je to, aby títo mladí ľudia, keď sa vrátia do svojich lokálnych zborov, do svojich miest, mohli použiť tieto prezentácie, mohli použiť tieto skúsenosti a mohli ich prednášať. A to platí ale pre Bratislavu. Však, mládežníci, vy budete takí šťastní, že ma tu budete na chvíľu mať. Priatelia, ale okrem prednášok mladých ľudí, boli tu i prednášky Kornélia. A to bol ďalší zázrak. Pretože pôvodne mali byť len 4 prednášky. A Kornélius mal nakoniec 13 prednášok. Som rád, že naše pozvanie prijal i Radim Passer, pretože pre neho Youth for Jesus a vôbec práca s mladými ľuďmi, práca na evangelizácie je jeho veľmi srdcová záležitosť, veľká srdcová záležitosť. A som rád, že aj on mohol poslúžiť 3 prednáškami. Takže vďaka Bohu za to. Mali ste možnosť vďaka Happy If vidieť Stanové mestečko. Stanové mestečko bolo v rôznych aktivitách, ako sa priblížiť tomu mestu, tej mestskej časti Petržalka. Ako vtiahnuť ľudí a priblížiť sa k ním. Opäť možno to číslo nie je veľké, ani možno nie je dôležité, ale ja som nesmierne Pánu Bohu za to vďačný. Za ten týždeň, ktorý sme tam mohli stráviť, zhruba prešlo 250 detí. A teraz veľmi ostro sledované číslo. Premýšľate, aké? Napriek tomu, že boli očakávané ďaleko väčšie. Ja viem aj dôsledok, prečo to číslo mohlo byť väčšie, alebo prečo sa tie veci nediali, ako sme chceli, ale musím povedať, že prekonalo to i moje očakávania, keď som sa pozrel na účasť prvý večer. Pretože Pán Boh požehnal a jedná sa o ľudí, ktorí prišli minimálne na jednu prednášku v rámci všetkých tých prednášok od Kornélia Radima a prednášky Dotkni sa teba mládežníkov. A to číslo je veľmi krásne. Som za to veľmi, ale naozaj veľmi Bohu vďačný. A to číslo je 130 účastníkov. Do toho nie sú započítaní ľudia, tí, ktorí boli spolupracovníci alebo mládežníci a podobne. To boli naozaj ľudia, ktorí, verím tomu, budú naši priatelia, budú naši bratia a sestry. Som vďačný Pánu Bohu, že neplánovane zase, toto Youth for Jesus sa diali veci, ktoré sme neplánovali a boli obrovským požehnaním. Pretože zoberme si len Dni zdravia na Dúbravke, ktoré sme vôbec nereklamovali, vôbec sme nestihli robiť žiadny marketing, žiadnu propagáciu a pozvali sme ľudí len v ten deň a prišlo cca okolo 80 ľudí na tie Dni zdravia. Takisto ešte nehovoríme o tom, čo sme spomínali, Kornélius Novák zase, to bola taká rýchlovka. A včera dokonca prišiel jeden pán, sme sa včera večer zdieľali a jeden pán povedal, jak to je možné, že o vás som vôbec nevedel. A že prišiel aspoň na posledný večer. Že prosím, i to znamená, že akýkoľvek posledný večer, keď už človek má tendenciu už tie veci vypúšťať, že už je to už to je jedno, tak prišiel do Dúbravky jeden človek. A bol som prekvapený, že to vôbec nevedel. A popri tom 90 000 brožúr bolo v Bratislave. Zase obrovská výzva pre nás, že treba pokračovať. Ešte mnoho ľudí to nevie. Okrem toho bolo i online vysielanie. To bola tiež taká spontánna vec. Chcem vás povzbudiť k tomu, že tiež to mnoho ľudí nevedelo. I napriek tomu sledovalo online vysielanie denne plus 10 ľudí. A to vieme, že sú len pripojenia počítačové. To znamená, či tam sedelo viac ľudí, to nevieme. Ale 10 pripojení. Sme veľmi radi, že keď zostanem pri tom online prenose, tak veľkým požehnaním boli tie 2 soboty. Takže, milí internetoví diváci, sme veľmi vďační, že ste nám zachovali priazeň a že ste sledovali, pretože počas soboty bolo údajne 200 pripojení.
Keďže tieto všetky veci sú aj dokonca v archíve na YouTube sekcia alebo názov Dotkni sa neba, ktoré môžete kedykoľvek slova môžete zdieľať, tak zatiaľ je tam iba 8 prednášok z Dotkni sa neba a už v tejto chvíli bolo v archíve vzhliadnutí 514. Bolo to včera asi o 11. večer. Možno už to je nejaké väčšie číslo. Mám tu posledné 4 listy. Ale predtým prečítajme biblický verš. Zatiaľ len takto. Ktorý je zaznamenaný u Mareka, v Evanjeliu podľa Mareka, v 8. kapitole. My sme spolu s mladými dnes ráno tento text, alebo ja som s nimi zdieľal tento text. A kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stratí ho. Kto však stratí svoj život pre mňa a pre evanjelium, zachráni si ho. Ja si vlastne uvedomujem, že mnohí z vás, ale aj títo mladí ľudia, mnohokrát tento mesiac museli zapierať sami seba. Bez toho by to asi nešlo. A zároveň možno to znie veľmi ťažko a náročne, ale všimnite si, že ten text je ako postavený, my si vždycky automaticky nasledujú Ježiša. Ale ešte predtým sú dve dôležité veci. Zapri sám seba, vezmi svoj život, vezmi svoje radosti, starosti, vezmi svoj kríž, vezmi svoj život, až potom nasleduj. Mnohokrát zapierame sami seba, ale musíme zapierať sami seba v rôznych jednoduchých veciach v našom živote. A ja i dnes ráno som si uvedomil, že to není vôbec o tom, že my tu síce tlieskame. Sme za to vďační, že koľko mladých ľudí prišlo, koľko sa rozdalo letákov, kníh a tak ďalej. Ale mnohokrát je to o tom, že niekto niekedy musel zaprieť sám seba. A niekedy vnímam, že Ježiš Kristus bol ten, ktorý musel prvý zaprieť sám seba. Aby ja som bol schopný zaprieť sám seba. A preto môžem pokračovať v tých listoch. Čo s tým spravíte? Možno lepšie položím tú otázku. Čo s tým spravíme? Pretože pokiaľ sme eklézia, pokiaľ sme jeden cirkev, pokiaľ máme jedného Ježiša Krista, jedného Boha, čo s tým spravíme? Možno sa pýtate, že prečo niekedy chodí málo ľudí na evangelizáciu. Ja som si vlastne uvedomil, že možno to je aj tým, že málo ľudí sa zapája do evangelizácie. A preto bol by som rád, aby z týchto čísel ste neboli ani vo veľkej eufórii, ani nie veľmi sklamaní, a aby tieto čísla neboli dôležité, boli naozaj pre povzbudenie každého človeka, pre mladých ľudí, ktorí sa vrátia domov, aby vlastne vedeli, čo tento mesiac, keď zapierali sami seba, aký to malo výsledok. Ale zároveň i pre vás. Títo mladí ľudia sa zapierali kvôli vám, aby vy ste mohli pokračovať. Aby vy ste mohli niesť tú štafetu. Rozumiete tomu, prosím? Je to dostatočne zrozumiteľné, čo tu vlastne za nami je a čo je pred nami? Je zrozumiteľná otázka, čo s tým spravíme ďalej? Rád by som vás povzbudil jedným výrokom. Pokiaľ sa veci, ktoré sa nepodarili, neberme ako
príležitosť na frustráciu a nejaké negatívne myšlienky. Pretože by som rád ukázal posledný list. A tam znie, myslím, že všetci vieme čítať, vyhráš, alebo sa poučíš. Preto si prajem, aby tento mesiac, ktorý sme tu mohli spolu stráviť, bol na to, aby sme v mnohých veciach vyhrali. A z ostatných sa dokázali poučiť. A jednoznačne nech stredobodom pozornosti dnešného dňa, tých minulých vecí, prítomných a budúcich, bol Ježiš Kristus. Pretože vtedy bude len výhra alebo poučenie. Nikdy nie prehra. A verím k tomu, že už v tejto chvíli nezostá, toto sú len papiere. A ja si prajem, aby i tento papier, tieto slova, tieto písmenka sa stali súčasťou našich životov. Realitou, jasnou, zreteľnou realitou nášho života, ktorá je dostatočne vidieť. Pretože mohli by sme tu hovoriť veľmi veľa skúseností. A poviem len záverečnú. Včera som mal možnosť rozprávať s pánom riaditeľom školy, kde sme ubytovaní. Išiel som na minútu, že tam idem vybaviť nejaké administratívne veci. Pán Boh mi vždy dáva nie 1 minútu, ale niekoľko minút, až hodiny sú to. A prvá otázka, ako sme si sadli, čo ste to vy zač? Tak samozrejme začala akoby diskuzia, začalo zdieľanie sa a som veľmi Pánu Bohu vďačný za to, pretože my sme sa i pána riaditeľa aj za personál modlili. A pán riaditeľ v tejto chvíli, asi máme končiť, pán riaditeľ nám dal príležitosť, že tam môžeme chodiť ďalej. Že má záujem o prednášky, lebo som povedal, že napríklad sa v školách nehovorí o evolúcii. Jakže sa nemôže hovoriť o evolúcii? Však môžete prísť. Potom o zdraví, o vzťahoch. Môžeme prezentovať Pathfinder a mnoho ďalších vecí. Vnímam, že takýchto ľudí je veľmi veľa po Bratislave. Takýchto ľudí okolo seba, ktorým môžete zdieľať veci, je veľmi, veľmi veľa. Odovzdajte to Pánu Bohu. Pretože určite neprehráte. Pretože buď vyhráte, alebo sa poučíte. A prajem vám, aby si nezabudli, že dotkým sa neba. Čo? Dotkým sa neba pokračuje. A už v tejto chvíli sú k dispozícii letáky na ďalší program. Takže nebojte sa to zdieľať. Vezmite, zdieľajte. Takže čo? Dotkým sa neba pokračuje. Nevzdávajme to. Pretože títo mladí ľudia sa budú pýtať, ako sa darí v Bratislave. Čo sa tam nového deje? Ako pokračujú? A ja myslím si, že je to dostatočný záväzok pre vás. Ale nie negatívny, ale pozitívny. Nech v tom všetkom nám pomáha Hospodin. Amen. Ďakujem.